Takže čaute ľudia, moje meno je Richardko a vítam vás pri mojom ďalšom tutoriáli, ako si zmazať prebytočné súbory alebo ako skryť nejaké programy, ktoré vám vyskakujú, keď sa vám zapne počítač. Takže ten program sa volá CCleaner. Takže do Google si napíšeme download CCleaner. Tak sa to píše Cleaner, takto. Tak toto dáme toto na stiahnutie. Link vám dám do popisku videa. Dáme si toto, stiahnuť. Počkáme, to si stiahnuť. To sa nám to stiahuje. Chvíľku to je 5 sekúnd. Počkáme. Давай. Spustíme si to. Dáme áno, počkáme, kým sa nám toto nainštaluje, toto si vyberieme jazyk toto dole. To už jasné, dáme slovenčinu jasné. Počkáme. No teraz tu už slovenčinu máme predvolenú. Podať zástupcu na plochu, áno. Počkať. Dobre. Toto nechceme, pretože som to dvakrát pustil, pardon. Automaticky redaktualizáciu trebárs. No, môžeme to nehať. Tak to počkáme. Vidíte, tu sa nám už vytvorila ikona. Tak, dokončiť. Máme už ten program CCleaner. Takže otvoríme si ho. Dneska sa budú vyhľadávať cookies, takže tak toto máme. Tu máme čistič, tu máme všetky programy, ktoré si chceme vyčistiť, registre, akože čo tu máme všetko nastavené v počítači, nástroje, takže odinštalovať sa, túto si vyberete a dáte odinštalovať. Po štarte to je akože všetky tie programy, ktoré sa vám zobrazia po štarte, tu máte. Ja mám všetky, niektoré máte možno túto áno, povolené, tak dáte na ne voľby a zakázať a tým pádom sa vám už nebudú zobrazovať po štarte. Takže tu má v tom výhodu. Hľadanie súborov. Musím prejsť, nech sa nám to načíta. Tu je veľkosť, meno a také, to sú len toho súboru také, toho súboru proste, tie vlastnosti. Tuto obnova systému to nie je pre nás, vyčistenie zväzky, akože vyčistiť len voľné miesto, prepísať jedenkrát, to stačí, dobré možnosti, to nič. Takže keď chceme vyčistiť, tak dáme toto čistiť a to dáme vyčistiť. Tento proces na to vymaže súbor zo systému, musíte pokračovať. Ja ich teda nechcem vymazávať, ale keď si chcete niečo vymazať, tak môžete. Ako som povedal nástroje po štarte, tak to si môžete tie programy vymazať. Takže ďakujem, že si pozreli tento tutoriál. Ak sa vám páči, nezabudnite dať like alebo odber.